Čaute a vítajte pri dnešnom random vlogu, ktorý bude krátky a bude tu viac tém, ktoré budem riešiť, alebo nie tém, proste. By som sa vám chcela poďakovať za veľký ohlas na livestreame. Za asi 2 dní bolo 56 alebo 58 pozretí a 6 alebo 5 lajkov, za čo vám veľmi pekne ďakujem zo srdiečka. Určite budú livestreamy častejšie, nie každý deň, ale o mnoho častejšie, takže ak by ste chceli viac livestreamov, zdalo sa mi, že niekto sa mi ide. Nejde. Takže ak chcete viac livestreamom, dajte like. Ak chcete viac hororových hier, tiež dajte like, pretože na hre Ice bol tiež celkom dobrý ohlas. Sice menej videní, asi okolo 30 videní a 5 lajkov sa mi zdá. Čiže vám veľmi krásne ďakujem za nádherný počet 50 odberateľov a za krásne pozretie a lajky. Ja neviem. Určite budem rada, keď sa vás bude zbierať viac a viac ľudí. Myslím, že bude viac odberov, bude viac chuť na natáčanie, bude viac videí, nie takýchto sračkových. Teraz pojem za chvíľku na futbal. Vidíte, tu máme jedné cigarety, nemenovaná značka. Som práve pri Starkej, čo ste mohli vidieť z videa. Ak sa to volá víkend. Hovorila som, že víkend budem robiť každý, keď bude niečo zaujímavé, ale rozhodla som sa, že s tým asi nebudem pokračovať, lebo naposledy, čo som robila víkend, bolo asi 8 tých videí, 8, dajme tomu 10 minútových videí, čo som musela zostrihávať. A dokopy z toho vyšlo skoro 15 minútové video, ktoré bolo dosť nezaujímavé. A v strede toho strihania sa mi to celé vymazalo, čiže som sa už na to vysrala, ako srala som sa s tým asi 2,5 hodiny tým strihaním a potom sa to vymazalo, takže som si povedala, že ne. Práve som pred 2 dňami mala narodeniny, 13 rokov. Mám otvorené okno, takže sorry za horší zvuk. A šetrím si na kameru, čiže určite budú nejaké fajn videá, dúfame. Neviem ešte nejakú kameru, ak máte nejaký tip, tak mi môžete napísať do komentárov. Mne stačí aj taká malá kamera, proste. No, nejaká, čo má Full HD, no proste záznam a USB a dá sa cez USB port prenášať do počítača, myslím tie videá, nie na CDčko. Nejaká, dajme tomu, do 200 eur a môže byť aj taká, môže byť aj, ja neviem, dajme tomu, proste môže byť malá alebo veľká. To je úplne jedno, ale dajme tomu do tých 200 eur je to ešte celkom tak pohodička. Najlepšie by bolo, kebyže je značka Sony. Takže mi prosím vás, ak nájdete nejakú, môžete mi poslať, alebo napíšte do komentárov jej názov, ja si to pozriem. Lebo teraz z narodeniny som dostala celkom fajn veľa peňazí, čiže keď si to našetrím, tak dúfam do Vianoc niečo bude. Možno skôr, neviem, uvidíme. A tak. OK, ja viem, zbytočné keď si s tou kamerou, ale chcela by som sa vás pýtať na nejakú dobrú možnosť. Teda nejakú dobrú kameru, či neviete. A ak viete, tak mi prosím vás napíšte dole do komentárov. OK, takže ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like, komentár, odber a môžete toto video zdieľať. Ja vám ďakujem za nádherných 50 odberateľov, za veľké a úžasné ohlasy na videách. Určite bude viac videí, buď hororových, alebo proste nejakých hier. Chcem sa venovať teraz aj hram, keď mám už konečne ten mikrofón. Ja dúfam, že vás budú hry baviť odo mňa. Majte sa, čaute, mám vás rada. Maha. A dajte odber.